Ahojte, mám tu krásny tmavomodrý chlapčenský barefoot model letných sandáliek od značky Frodo, je to barefoot model. Sandálky majú nádherný, majú perfektný tvar, špičky sú vhodné aj na širšie chodidlá. Pričom ale dajú sa utiahnuť pomocou suchého zipsu aj na mierne užšie členky. Takisto sú sandálky vhodné aj na vyššie priehlavky, myslím, že je to tu pekne vidieť. A okolo priehlavku si môžete sandálky aj dodatočne upravovať, aby detičkám dobre sedeli na nožičke. Sandálky majú pomerne hrubú podrážku, ale tá je perfektná, mäkučká, ohybná. Vpredu na prstíkoch, trošku to povolím, vpredu pri prstíkoch je ochrana pred nárazmi. Tieto sandálky sa vyrábajú v menších veľkostiach, alebo my sme ich zobrali na e-shop v menších veľkostiach, tak myslím, že sandálky so zatvorenou špičkou sa pre menšie deti hodia viac. Mäkučká päta. Podrážka je vysoká asi 6 mm a plus ešte na podrážke je vrstvička asi milimetrová kože. Takže dohromady zhruba 7 mm výška podrážky. Sandálky sú samozrejme celokožené, takže zvršok kožený, vnútrajšok takisto kožený, podrážka alebo teda stielka na chodidle takisto kožená. Takže tak ešte ich ukážem raz, takto dokola, nech si ich môžete prezrieť. Šup. A ešte som zabudla povedať, že majú perfektnú váhu, sú vlastne ultra ľahké, lebo jedna sandálka má iba 70 gramov, takže naozaj sú veľmi ľahučké.